Čaute, motorajďáci, pozdravujem vás zo Zvolena, kde sa nachádzam pred úplne novou predajňou, ktorú by som vám chcel dnes ukázať. Keď sa takto zaotočíme, tak si môžete za mnou všimnúť novú budovu so známym červeným logom Styx, ktorý vďaka tejto predajni rozširuje svoju sieť predajní o ďalšie mesto, tentoraz Zvolen. Máme tu oficiálne zastúpenie značky Honda a Yamaha. Tieto showroomy čisto nové sú na prízemí. Celé poschodie, veľká plocha je venovaná doplnkom, príslušenstvu a oblečeniu, kde nájdete teda všetko pre seba a svoju motorku. A prízemie budovy je venované servisu. Poďte teda so mnou a ja vám ukážem, ako to v novom Styxe vo Zvolene vyzerá. Tak a toto sú už úplne nové priestory značky Honda, kde nájdete všetky možné novinky a modely od Fireblade, cez nahače, CBčkovú radu, Rebeli, samozrejme nechybajú skútre a takisto novinky ako Honda NT1100. Samozrejmosťou, teda okrem predaja nových motocyklov, je aj celý servis záručný, pozáručný a samozrejme aj predaj náhradných dielov. Toto všetko si budete môcť na tomto mieste, na novej adrese, priamo na hlavnej ceste vo Zvolene odteraz zabezpečiť. Nechyba samozrejme ani predaj originálnych náhradných dielov značky Honda, ako aj originálneho príslušenstva a doplnkov a oblečenia. Hneď vedľa sa nachádzajú úplne nové priestory aj pre značku Yamaha. Všetko to tu vonia novotou a stále je vidno ešte priestor pre dokončenie a doplnenie niektorých modelov. Napriek tomu tu už môžeme nájsť obľúbené motorky ako Teneru 7, obidva Tracery, XSR-ky, nechybajú skútre, samozrejme, a môžete si tu pozrieť aj úplne novú R7 od Yamahy. Rovnako tu nájdete oficiálne zastúpenie značky, predaj, servis, náhradné diely a všetko so zodpovedajúcou kvalitou, ktorú vám ponúka rokmi overená firma Styx. Tento priestor vzadu je vyhradený ešte pre štvorkolky značky Yamaha, ktoré tu čoskoro zaujímu miesto. No a my sa môžeme presunúť aj na poschodie, kde sa nachádza predaj motooblečenia, príslušenstvo, prilieb a všetkého, čo motorkár potrebuje. Tak a nachádzame sa na poschodí novej predajne Styx vo Zvolene, kde je veľký lukratívny priestor, ako si môžete všimnúť, plne naprataný všetkými produktami. Napriek tomu, tu stále nie je ešte úplne všetky produkty, ktoré tu majú byť. Pribudnú ešte oleje, pribudnú ďalšie rukavice a ďalší sortiment. Tak ako v každej jednej predajni Styx, nájdete tu rôzne doplnky, náhradné diely na všetky možné typy motoriek a tie si tu môžete zakúpiť. Navyše, čo sa týka e-shopu Styx, tak nová predajňa vo Zvolene vlastne plní aj ten účel, že budete ho mať, môžete si ho zvoliť ako výdajné miesto, takže takisto ďalšie výdajné miesto pre čokoľvek, čo si objednáte online. Každý jeden motorkár potrebuje prilbu a firma Styx to veľmi dobre vie. V každej jednej pobočke má takýto veľký sortiment prilieb, kde by si mal vybrať naozaj každý. Čo sa týka značiek, tak sú to značky Suomi, Givi, Nolan, Shiro a tak ďalej. Veľkou novinkou je pripravovanou, čo sa týka firmy Styx, že bude mať zastúpenie novej značky, teda veľmi známej a starej značky Premier, a tieto prilby ešte zatiaľ naskladnené nie sú, ale postupne by mali sa dostať na pulty aj do ostatných predajní, nielen sem do Zvolena. Ďalšou veľkou firmou je značka alebo firma Givi, ktorá ponúka neuveriteľne široký katalóg rôznych doplnkov na motocykle. Hlavne sú známi samozrejme, čo sa týka kufrov, tangvakov, tašiek, či už hliníkových alebo plastových kufrov. Samozrejme nosičov takmer na každý typ motorky. Tak celý sortiment Givi takisto dostupný v tejto predajni. Ďalšou veľkou značkou, ktorá má množstvo produktov, či už z pohľadu oblečenia alebo doplnkov, zámkov a podobne na motorky, tak je firma Oxford a nájdete tu takisto širokú ponuku výrobkov od tejto firmy. Pokiaľ ide o obutie, tak gro hraje firma alebo značka TCX, ktorá ponúka rôzne typy obuvy. Samozrejme doplňajú to z tých sa ďalšími značkami ako Daytona a novinkou
je firma Elevate. Na niektoré modely sa teraz pozeráme, tejto úplne novej značky, ktoré tu budete môcť čoskoro nájsť úplne všetky. No a v predajni samozrejme nemôže chýbať oblečenie. Tu v prípade Styxu si viete vybrať výnimočne dobré. V ponuke sú značky ako Divi, takisto oblečenie od už spomínanej značky Oxford, Clover a veľmi rozšírená, veľmi veľa modelov. Tu má samozrejme aj značka Makna. Nechýbajú samozrejme nohavice, džinsy, viacerých značiek, rôznych teda prevedení, či už pre mužov, pre ženy a samozrejme aj oblečenie do dažďa. Tak sami vidíte, že priestory sú naozaj zaujímavé a ponuka naozaj veľká. Myslím si, že akýkoľvek motorkár, ktorý zavíta do predajne Styx, napríklad aj vo zvolenie po novom muž, tak neodíde odtiaľto holý, bosý, neoblečený alebo neodíde bez nejakých doplnkov pre svoju motorku. Toľko teda odo mňa pre toto krátke video, kde som sa vám snažil ukázať nové priestory, ktoré určite stoja za návštevu. Ak budete prechádzať zvolenom, je takmer nemožné, aby ste minuli túto predajňu, pretože sa nachádza hneď vedľa hlavnej cesty. Ak idete z Bratislavy do Košic, tak je to na ľavej strane. Určite si to veľmi, veľmi ľahko nájdete. Na budove samotnej je už veľké známe červené logo Styx. Samozrejme môžeme zaželať všetko dobré novej predajni, nech sa jej darí a nech má veľa spokojných zákazníkov v celom tomto regióne stredného Slovenska. A musím poďakovať samozrejme aj vám za to, že sledujete Motoride.sk a že sledujete náš YouTube-ový kanál. Takže vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia. Čauko.